držať spolu, rozumeli ste? Hej, ako inak rodina musí držať pokope. To sú naši, chápete? Nemci ženú Američanov. Nepovedz ženu. Ženu? Rusi sú pri šahách. Vilma, poď sa pozrieť, či sú dvere dobre zatvorené. Prečo by neboli zatvorené? Choď sa radšej pozrieť. Otče náš, ktorý si na nebesiach. Dvere boli otvorené. Zavreli ste na dvakrát. Aj rečiasku, treba. Konečne už sme chceli začať bez vás, pán poručík, ale ja im vravím, príde, určite príde, Nemci, darmo, to je presnosť. Vy máte ešte jedného syna, nie? Samozrejme, Ďurka, najmladšieho. Áno, on je totiž... Obráťte sa čelom k stene. Kde si náš Mesiáš? Kde si náš Pán? V Betlemskom meste.